Dneska budeme stavať domček. V minulej časti sme si postavili náš krásny, dá sa povedať, že krásny, proste náš krásny, viete čo? Proste. A tak, z čoho by sme to chceli postavať? Ten domček. No z dreva asi a z nejakého kameňa, že dám vypiec. A potom si postavíme, potom to dám vypiec, spravím tie brickstony a z tohoto červeného dreva, čo sa volá mangrove log, tak z toho tak z toho spravíme dom. Takže ideme naťažiť tento mangrove log, či čo to je. A hneď sa ospravedlňujem za hladu. Akože mám na tak náš krásny, viete čo? Proste. A tak, z čoho by sme to chceli postavať? Ten domček. No z dreva asi a z nejakého kameňa, že dám vypiec. A potom si postavíme, potom to dám vypiec, spravím tie brickstony a z tohoto červeného dreva, čo sa volá mangrove log, tak z toho tak z toho spravíme dom. Takže ideme naťažiť tento mangrove log. Som späť zo sťaženia dreva, výprava. Naťažil som 48 mangrove log a myslím si, že to bude stačiť. Neviem, podľa mňa, som skoro skapal. Podľa mňa by sme mohli postaviť ten domček kde tam na tejto skale. Lebo tuto už máme most a všetko, tu budeme mať farmičky a takéto. A tu by sme mohli spraviť teda ten dom. Len budem musieť rozkopať toto celé. Takže môžeme sa do toho pustiť. Takže som späť a spravil som aj hlavne som toto vykopal. Spravil som aj cestičku, ktorá vedie takto tam a ako vidíte, áno, vysadil som bambusy, ktoré tu budú rásť nám. A tak môžeme sa pustiť do toho stavania toho domu. Teda, že to dám vypiec, vidíte, aj som spravil vypekárňu, veľkú tu mám hitnú stolo. Že to dám vypekať. No a spravíme. Neuplatí sa to radšej v tom druhom. To sú pracovné veci. Toto. Skôrnej. To by sme mohli spraviť. To si ešte typček, to musí ísť. Dobre. Takže to je stoner, či ako sa to volá, neviem. To mi napíšte. Položím si to semka. Čo môžeme sa chce spraviť? Iba jeden, hej? Tak to ja nechcem iba jeden, ja chcem viacej. Aha. No, takto sa to nevyplatí. Tu sa to viac vyplatí, lebo tu dostanem viac týchto blíkov. A tieto dva sú impostory. Ktoré môžem dať senka. A z tohto teda ideme stavať ten domček. A vy si vravíte, prečo som aj tu nespravil tú hlinu, lebo budeme stavať podlahu a to sa nevyplatí zase kopať tú hlinu. Takže strechu sú spraviť takúto prúhovenu, takúto divnejšiu.
nevyzerá najlepšie, ale to už je úplne jedno. No, toto odkopeme. Dáme tu grip, hlínu. A máme domček hotový. Takže toto je náš domček. Dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa.